Čauko, my sme išli teraz od El Paso, ďalších asi takých 100 mil. A pozri sa, čo sme po ceste videli. White Sands National Monument. Tuto všade máš len biely piesok. Niekedy to máš časti, vôbec tuto zaj nevidíš túto travu, alebo tieto kriky, všetko len biely piesok. Ale to budeš vidieť za chvíľku, to je naša prvá zastávka. Ale vyzerá to super, pravda, Andrej? Jak sneh, keby tu bol. Pred chvíľkou som odparkoval auto a som si myslel, že ten piesok bude horúci, a ten piesok absolútne nie je horúci. Ani teplý je taký, ja neviem, normálne keď náš nohu dovnútra, je taký chladný ten piesok, to je sila, a pritom je horúčava. A predtým si videl vo videu, jak sa tam niektorí sankujú na kopci dole. Čauko, zlato. Čau. Super to je, čo? Deti majú srandu v piesku. Len keď spravíš takýto výlet, nezabudni si veľa vody zobrať, ináč tu vyschneš. Zostali stať, spravíme krátku pauzu. Pozrite sa, jak to tu spravili. To je taký piknik area. Pozrite sa, jak to tu spravili proti tomu slnku. To pekne takto zahli, aby tam slnko nešlo, aby boli pekne v chladku. A každý takéto miestečko má aj vlastný grill, ako vidíš, pozri sa. Super, nie? Wow. Teraz sme práve zase došli k tomu visitor center, tuto ti ukážem ešte raz, pozri sa. Tak toto začalo asi tak pred 10 000 rokmi. Tak ich tuto vidíš, tu boli prv aj také testy, druhej svetovej vojne, atomové testy tu robili. Teraz je to centrum Army, Navy, Air Force a NASA, tu majú tréningové centrum. Tuto v roku 1933 spravil ten prezident, vtedy ten Herbert Hoover, z toho ako nacionálny monument, White Sands National Monument, a tuto vidíš, koľko ľudí tu ročne príde, čiže je to tu ozaj super a dobre, že sme sem z diaľnice ešte odbočili a spravili sme takýto krátky výlet, čiže maj sa pekne, vidíme sa zase, čauko, pádmam rodinka.